Tomáši, dvě volny! Priatelia, pristúpili by sme k slávnostnému otvoreniu dnešných pretekov 32. ročníka memoriálu Tomáša Babiaka a zároveň akademických majstrovstiev Slovenska, respektíve Slovenskej univerziády. Na začiatok, keďže je to univerziáta, by som poprosil, aby sme si vypočuli hymnu vzdelania, hymnu školstva Gaudeamus Igitur. Poďme na to. Tak, ďakujeme pekne za úvodnú hymnu Gaudeamus Igitur a pristúpili by sme k slávnostnému otvoreniu dnešných pretekov. Na začiatok by som udelil slovo pánovi profesorovi Ľudovítovi Jelemenskému, doktorovi vied a prodekanovi fakulty chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Poprosil by som hostí asi niekde sem do stredu dráhy, aby sme boli videní, tak odovzdávam slovo, nech sa páči. Ďakujem. Vážení priatelia, vážení študenti, milé dámy, milé páni, dovolte mi, aby som v mene pána rektora, profesora Roberta Redhamera, rektora Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a pána dekana, profesora inžiniera Jana Šajbidora, ktorý je dekanom fakulty chemickej a potravinárskej technológie, otvoril túto 4. letnú univerziádu, ktorá sa bude konať, táto atletická časť v areáli Mladej gardy, ktorá je viac menej spojená so životom a športom chemikov a vlastne študentov STU po celý čas od svojej tvorby z 50 rokov. A nie je to náhoda, že tá 4. olympiáda, tá vlastne letná univerziáda, som to nazval skôr olympiáda mala, je tu organizovaná, pretože je spätá s chemikmi, ktorí majú veľmi blízko k športu. Asi najviac zo všetkých fakult STU, pretože už po niekoľkýkrát to profesor Bobrik takto organizuje v rámci našej chemickej fakulty. A verím, že podujatia, ktoré tu budú, sa vžijú. Bude to vaša vlastne taká malá letná olympiáda, ktorá sa prednedávnom skončila a vy si to zopakujete v týchto priestoroch Mladej gardy. Je to vlastne priestor, ktorý je pomenovaný po pánovi profesorovi Pavlovi Gleskomu, ktorý bol vysoký aktívny športovec. A verím, že ducha športu a olympiády prenesiete do týchto priestorov a budete v
fair play súťažiť a budete mať z toho zážitok. Takže dovolím si vlastne touto cestou túto malú olympiádu, 4. letnú olympiádu otvoriť a začať. Ďakujeme za úvodné slova a teraz poprosíme druhého dnešného hostia, sekretára Slovenského atletického zväzu Vladimíra Gubrického. Nech sa páči. Takže ďakujem. V mene Slovenského atletického zväzu taktiež chcem poďakovať organizátorom univerziády za to, že sa podujali zorganizovať tieto krásne pre deti. Ďakujem Slovenskej technickej univerzite za to, že sa pričinila o vynovenie tohto atletického štadiónu, kde dnes má premiéru nová atletická dráha. Verím, že v tomto historickom roku pre slovenskú atletiku, kedy získali na olympiáde v Riu historickú zlatú medailu, to bude impuls pre ďalších športovcov, pre ďalších atletov a snáď tu nájdeme čo najviac olympionikov, ktorí sa v budúcnosti dostanú na ten vrchol športového Olympu. Takže ďakujem všetkým a prajem príjemný športový deň. Ďakujem aj Vladimírovi Gubrickému a slovo odovzdám doktorovi Antonovi Znášikovi, generálnemu sekretárovi Slovenskej asociácie univerzitného športu. Nech sa páči. Dobrý prajem, milí akademickí funkcionári, milé dámy, vážení páni, ctení hostia, milí športovci. Dovolte, aby som vás tiež v mene Slovenskej asociácie univerzitného športu čo najsrdečne privítal na tomto podujatí. Nedávno to bolo, v roku 2008 sme organizovali spoločne s Technickou univerzitou takéto podujatie, kde sme sa snažili tento areál oživiť. A som veľmi rád, že tento areál do dnešného dňa vydržal v takom stave a ešte bol zveľaďovaný. Vám všetkým prajem príjemné podujatie, športovcom čo najlepšie výsledky a zážitok z tohoto stretnutia. Ďakujem pekne. Tak a na záver si slovo zoberie predseda atletického oddielu Slávy Slovenskej technickej univerzity Bratislava, pán Zdeněk Národa. Dobrý deň, prajem. Chcel by som vás pozdraviť v mene atletického oddielu celovýchov venutých Slávy a Slovenskej technickej univerzity. Prajem pretekárom a funkcionárom, ako aj s nám, organizátorom tohto podujatia, veľa zdaru a úspechov, aby podujatie nám vyšlo. Súčasne od tej univerzity je aj 32. ročník memoriálu Tomáša Babiaka, ktorý bol náš aktívny, veľmi dobrý športovec. Jeho hlavná disciplína bol hodoštepom. Pri 80. rokoch pôsobil na úrovni svetovej a na európskej úrovni, s tým, že bol niekoľkonásobný majster Slovenska, účastníkom majstrovstiev Európy a držiteľom niekoľkých slovenských rekordov. Sme radi, že Slovenská technická univerzita spolupracuje s nami a drží nad nami taký patronát a úzko spolupracujeme s ňou. Najmä tá spolupráca sa prejavuje s Centrom akademického športu, kde sa práve nachádzame. Tak ešte raz ďakujeme za účasť vašu a prajeme všetkým, ako aj nám, veľa úspechov. Ďakujeme za úvodné slova a nezostáva nám nič iné, len prejsť k samotným súťažiam. Držíme všetkým palce a budeme podľa časového rozpisu nastupovať do jednotlivých disciplín. Veľa šťastia! Bol k dispozícii
aj na webe, ale pre každý prípad prečítam jednotlivé disciplíny. Začíname technickými disciplínami o 12:00. Mali začať súťaže v skoku do diaľky mužov, vo vrhu guľov žien a v hode disku mužov. No a prvé bežecké disciplíny nás čakajú o 12:15 a bude to predprogram dnešného memoriálu Tomáša Babiaka a univerziády. Budú to súťaže žiakov a žiačok v behu na 150 metrov, čiže o 12:15 najprv 150 metrov žiaci a o 12:30 150 metrov žiačky. Vidíme, že na štarte tejto bežeckej disciplíny už je rušno, takže o malú chvíľu nám odštartujú prvé bežecké súťaže. Môžete poprosiť, hlavne, aby potom ten záver tam. Bežecké disciplíny dnešného dňa mali by sme vidieť akcii 6 pretekárov. Podvaja z bratislavského Interu, Martin Lukáč, Oliver Murcko, dvaja pretekári z domácej Slavie STU Bratislava, Jakub Drobný a Peter Drobný, Adam Dudár zo Slavie UK Bratislava a host Moravy Tomáš Vrbovský z atletického klubu Kyjov. Panujú celkom príjemné podmienky, ale vyzerá to, že fúči mierny protivietor oproti hlavnej rovinke, čo môže bežcom, šprinterom dnes situáciu komplikovať. Pripravený štart žiakov. Budeme sledovať prvú bežeckú disciplínu. Tomáši! Chlapcov na 150 metrov. Ešte vydrž, jeď! Medzičasom nám začala aj súťaž skoku do diaľky mužov. Prečítajme si zoznam štartujúcich. V akcii budeme vidieť Marcela Žilavého z atletického klubu AC Malacky. To je jedna veľká nádej slovenskej atletiky. Všestranný pretekár, držiteľ slovenského rekordu na 60 metrov prekážok z haly, ešte v kategórii žiactva, ale aj skokan do diaľky. Veríme, že sa tento pretekár ešte vylepší. Medzičasom pískaný pokyn pre pretekárky na 150 metrov, aby sa pripravili. Prvý beh žiačok na 150 metrov. Pripravený štart. Zatiaľ sa darí štartovať na prvýkrát. Nevideli sme veľa pokazených štartov a počkáme si na oficiálny výsledok prvého behu. Z tohto pohľadu to vyzerá na pretekárky zo Slavie UK Bratislava, ale to nie je úplne vierohodná informácia. Medzičasom však máme potvrdené výsledky. Oliver Murcko z AK Inter SC Bratislava výkonom 17 sekúnd a 200 sekundy. Veľmi kvalitný čas, gratulujeme tomuto pretekárovi.
Na druhom mieste Tomáš Vrbovský z AK Kyjov 18 sekúnd 60 sekundy. Na treťom mieste Martin Lukáč AK Inter Bratislava 18,73 sekundy. Na štvrtom mieste Adam Dudáš zo Slavie UK Bratislava 19,02. Silvii Cahlíkovú z atletického klubu Kyjov. Obe sú staršie žiačky. No a máme tu aj trio Sloveniek, tak v prvom rade je tu Klaudia Mišíková zo Slavie UK Bratislava, mladšia žiačka Luisa Giertová zo Slavie STU Bratislava a tou piatou bude Barbora Koščálová zo Slavie STU Bratislava. Tak by to malo byť, pokiaľ na štart prídu všetky pretekárky, ktoré sú prihlásené. Zbežec na 150 metrov. Galante, siin eesemasti hetki vastas piisavalt. Čompata tegema. Všetko v poriadku aj na tretíkrát. Tak, z tohto pohľadu je tam určite dres Kyjova. Áno, a vyzerá to na súboj rakúskej a českej pretekárky. Tá česká to je určite, pretože tie žlté dresy Kyjova sú z diaľky identifikovateľné. Bol to krásny súboj až po cieľovú pásku. Uvidíme, kto napokon zvíťazil v tom prvom behu. Ale máme tu výsledky, teda v tom druhom behu, ale máme výsledky z prvého behu. V ňom sa 5 pretekárok tam rozhodne nie, je tam Monika Banevičová, to je isté. A tá druhá, to by mala byť Karin Smrčková z atletického klubu ZTS Martin. Tak len 2 pretekárky. Podľa každej disciplíny, ktorí súťažia na univerziáde alebo v rámci univerziády, by tu mali byť prítomní, ak sa tí traja nazbierajú, mali by. Potom vyhlásime v tom čase 14. hodine 20. minúte aj prvých troch zbehov na 150 metrov žiakov a žiačok, čiže ďalší prví traja. A taktiež prvých troch disciplína je zároveň aj memoriálovou disciplínou. Cena Štefana Molnára. Rozumiteľne vysvetlil a môžeme si beh na 100 metrov mužov a o 13. hodine 25. minúte beh na 100 metrov žien. O 13. hodine 40. minúte príde na rad prvá strednopratiarská disciplína, beh na 1500 metrov mužov. V rovnakom čase štartuje